a dneska tu máme ochutnávku takis. Zobral som taký Dragon Sweet Spicy, takže to bude asi štiplavé a ja mám rada štiplavé. Takže to nejdem obkecávať a poďme si to rovno dať. Vonia to ako Pringlesky. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Wow. Ja sa to bojím ochutnať. Poďme na to. Na začiatku to fakt pálí, ale potom to už je lepšie. Je to potom lepšie. Zjedla som polku čipsu a skoro ma to otrovnalo. Ale dobre to je. A pálí to. To, čo je to je normálny chips, akurát ako keby posolený čili. A pekne silnou čili. OK, dobre, už to začína. No stres. Tu mám takú hračku. Ja mám úplne ružový jazyk z toho. Skúsim, čo zostane, keď si odhryznem fakt trošičku. Tak toto už žiadne dole. Ja by som nečakal, že to je až tak pálivé. A že sweet chew, takže akože menej pálivé, ale... Taký sme som nečakala. Strašne je to pálivé. Teraz spravíme, že toto zjem na jeden hryz. OK, už to začíná nabiehať. Už to začína. Nedávajte si celú naraz, lebo po chvíľke, že je tu pohoda a potom sa začne nabiehať, takže ja neviem ani rozprávať. Ja si zberám vodu z tačky. Ježiš. Vidíte, ako som červená? Akože chutí to dobre a dávam tomu takých 5
5 z 10. Toto bolo pre dnešné videjko všetko, dajte like, odber a zatiaľ čus.